bola, už vieš? Že kto je môj najobľúbenejší youtuber? Čo je youtuber? Ja neviem, bráško. To sú ľudia, ktorí ty kokot sa namotali, že hrajú hry, ne? Pritom sa točia ty kokot a 6-ročné deti to pozerajú a nome reálne ty kokot majú za noc 1 000 000 views na úplne pičovine a potom prejdú do druhej fázy, kedy si nome retardovaná piča chytí telefón na selfie za kuchynským stolom, ty kokot posunie vázu, ktorá je na tom stole. Dobré ráno! A má 500 000 views zase za noc, ty kokot. Že ja nerozumiem tomu, že akože do jakej piče smeruje proste no nelen YouTube, ty kokot, ale všetci tí ľudia, ktorí proste tomu robia tie pozrite, že fakt nemá väčšina ľudí nič iné na robote, len sa pozerať na kokotov, ktorí nerobia nič, čo je zaujímavé. Keby to bolo aspoň niečo, vieš, že niečo vie, kokot, ale hrať hru, tu vyberiem ti 30 ľudí, čo ich rozjebe vo FIFA, ty kokot. Čo to je za skills, ty kokot, jebe ti?